Volám sa Martina a na kliniku Envy som prišla kvôli tomu, že som dlho rozmýšľala nad zväčšením a korekciou pier. Myslím si, že moje pery sú asymetrické a veľmi úzke a preto som sa rozhodla pre tento zákrok. Určite sa mi splní jeden z mojich malých snov. Horná pera aj dolná pera sú užšie, spolu vlastne keď si pozrieme propozične ku ostatným črtám tváre, jednoznačne tie pery potrebujú trošku aj objem. Tá asymetria je tam minimálna, je tam trošku na pravej strane je tá pera trošku dlhšia, je viacej vykrojená, na ľavej strane je kratšia a je trošku hrubšia. Takže v prvom rade budeme pracovať s kyselnou hyaluronovou, ktorá je špeciálne určená pre aplikáciu do pier. Vytvarujeme si najprv kontúry pery a potom budeme vyplňať ten materiál. Bude to zákrok, ktorý bude trošku bolestivý. My sme vám pred samotným zákrokom dali na znecitlivenie krémik s lidokainom. Teraz máte pery trošku necitlivé, trošku môžete cítiť ten tlak, keď budeme aplikovať materiál. Dobre? Dobre. Cítite teraz, jak tie pery, ako keby ste mali strašne veľké. Áno. To je len pocit. To je len pocit, pretože vlastne tie pery nie sú vôbec veľké, sú také, aké majú byť. Oni budú teraz trošku opuchnuté, potom trošku sa vám stiahnu a potom začnú postupne zväčšovať svoj objem. To znamená, že tak o tie 2-3 týždne budete mať taký, že definitívny zhľad tých pier. Väčšie pery sa na prvýkrát nedajú urobiť, v žiadnom prípade. Teraz sú také, ja tomu hovorím, že sú surové. Takže sú vyslovene ešte tam ten materiál nie je váš, on to vám vyplňa zatiaľ. Potom keď sa stane súčasťou vašej tváre, tak už to bude úplne v poriadku. Pocity po mojom zákroku sú veľmi dobré. Celý zákrok prebehol tak, ako som si predstavovala. Vôbec nebol bolestivý, čo som bola aj prekvapená. A myslím si, že moje nové pery splnili moje očakávania. S mojimi novými perami sa cítim úplne prirodzene, celá moja rodina mi pery chváli a preto každému odporúčam, kto rozmýšľa o tomto zákroku, aby na ňo išiel a aby sa nebal. Pozrieme sa na to. Takže trošku tu budeme robiť kontúru pery. Kontúru pery kvôli tomu, aby sme napli aj kožu okolo pier a tým pádom vytiahli trošku tie vrásky na hornej pere a zároveň pekne aj urobíme objem tej hornej pery. Samozrejme musíme dokresliť aj spodnú peru, aby bola pekne prispôsobená tej hornej. Dobre? Volám sa Anna a pre tento zákrok zväčšenie pier som sa rozhodla preto, lebo stále sa mi páčili plné pery a stále som po nich túžila. Klinika Envy mi to umožnila, tak sa veľmi teším. Normálne máš pery. Áno, no. Máte pery konečne. Čiže vlastne teraz hovorím, nemasírovať si to až tak po týždni, piť veľa vody, voda je váš najväčší kamarát teraz, dobre? 2 litre minimálne. Dobre. A pravidelne. Dobre. Dobre. No aj kotíky mám. Áno. Super. Moje pocity po zákroku sú super. Som prekvapená, že mám nové pery, čo doteraz som nemala. Takže s výsledkom mojich pier som spokojná a taktiež som spokojná s prístupom pani doktorky a celého tímu kliniky Envy.